Ružomberku čaká Martina prázdna reštaurácia. A nielen, že sú tu ani zákazníci, má zatiaľ ani obsluha. Lenže keď prídu hostia... Nech sa páči, pozadne sa. Ja som nerátal s tým, že budem variť pre 20 ľudí, tak čo mám teraz robiť? Ale výhovorky, len výhovorky. Bude to ešte horšie. Burger vám nechutil tiež? Nechutil mi vôbec. Čo meso je nedopečené, cestoviny gumené. Stôl číslo 5 zrušil objednávku. Preto Martin privedie hviezdnu posilu. Sledujte premiérové... Toto je vaša životná šanca, ten podnik postaviť na nohy. Na nože. Už teraz na Vojo a v stredu o 20:30 na Markíze.